vám vlastne... operaci očí, Richarde, vidíš? On neví, že to seš ty, protože tě vidí poprvé. Ďalšia hra sa volá Poezie, o tom vlastne aj pôjde. Herci budú musieť prerozprávať nejakým spôsobom príbeh, alebo jeho podstatu si povieme o malú chvíľu, ale musí to prerozprávať vo veršoch, musí sa to rímovať celé. To je jediné škaredé na to, alebo to je jediné to sťažené. Otázka je, o čo by ste chceli slyšať ten príbeh. Mala by to byť taká nejaká konkrétna situácia, ktorá sa dá rozobrať nejakým spôsobom na podrobné. Napadne vás hociaká situácia konkrétna. Ako? Plavba. Plavba lodí. Plavba tramvají je samozřejmě těžší. Dobre, tak si dajme si plavbu lodí s tým, že dajme si, že romantická plavba po Vltave. Ako? Pirátska plavba, romantická pirátska plavba? No nie, to by mala byť nejaká konkrétna situácia, nejakých konkrétnych dvoch ľudí, čo zažijú na tej loďke. By sme si povedali aspoň približne, že čo sa tam odohrá. Čiže môžeme si povedať, že na plavbe loďou sa jeden dostal pirátsku nemoc, morskou nemoc, hej? Na Vltave. Morskou nemoc na Vltave. A niečo sa kvôli tomu udialo. Čo sa udialo, tak to sa dozvieme vlastne od hercov ako keby. Čiže začneme od Igora, pôjdeme k Kugeňovi, k Michalovi, k Ondrovi. Dobre? Doplňujeme se, nebo každý dělá? Ja by som išiel, jak chcete, ako princíp. To je jedno, ne? Ja by som išiel samostatné verše. Dobre? Čiže niečo sa udialo na Vltave, niekto dostal morskú nemoc, niečo sa kvôli tomu stalo. Čo? To sa dozvieme práve v tejto básničke. Čiže nech sa páči, začíname od Igora teď. Na Vltavě vlnka za vlnkou se prohání. Je to tam samá lodička, jeden druhého tam dohání. Zleva vidím parník, zprava pramici a na břehu rybář chytil plotici. Velkou jako slon. Není to Jarda, ale ano, je to on. Je to zvláštní lodička. A na ní jsou piráti. Vyvolují CDčka. Z nábřeží loď pirátskou, když počínal déšť, František Janeček viděl trochu amok. A když pochopil, že piráti vypalují všechno jiné než jeho CDčka, strašný amok. Joj! Wurde fagot, Himmelherrgott! Michal, David, Titen, Karel, Gott! Všichni mi to vypalujou! A jo.
Takhle vyváděl, jak šílenec. Teď nevím, jak dál. To je těžká věc. Můžu poprosit tě, abys pokračoval. Nějakým mailem za mě zalogoval. Ano, samozřejmě, prosit můžeš. Nechme všechny keci a pojďme zpátky k té nemoci. David, Janeček i Gott mají mořskou nemoc. A všichni křičí z parníku pomoc, pomoc, pomoc. A pak v jednom bodě protnuli se lodě. A na Vltavě vlnka za vlnkou stále uhání. Teď už našemu básnění umíráček vyzvání. Ta lodička se v dálce někde ztrácí. A na ní člověk, co to dělá? Se vrací! A nebo ne? Teď to na mě snad už dolehne. Ano, zvrací! A ta loďka se sem zase vrací. Už, vrať se zpátky, lodičko. Už to předech, maličko. Níčko ti to předává. A teď si poraz pěkně dál. Na té lodi zvrací všichni. Můžeš mi říct, tak nepíchni. Jen si je spíchni. Je pozvracené i zábradlí. Tak to se počkám. Hlavnějka dlí a dlí. Sníh je čerstvě napadlý. A pak na lodi tedy všichni zvrací. Koho to tam ještě vidím, snad se zeptám Ládě, je to Gena, Láďo? Co to Gena dělá? Gena snad tam kytaru se ladí? A Ládě říká, ne, Gena přímo na té přídi. Tohle ty má na dole, takže... Takže asi loď neřídí. To se nám moc podařilo. Lidi to potěšilo. Vstáváme, pojďme, jdeme dál. Ideme ďalej, presne tak. Dáme si hru. Party si nedáme. Dáme si hru, ktorá je nová, relatívne nová. Volá sa Divadelný kritik, kde
jeden z hercov bude divadelným kritikom a môže zastaviť scénu, keby predstavuje nejaký nový film, nejaké nové vydanie filmu, neviem, pokračovanie. Divadelní kritici obyčejně dělají, že představují film. No, tak je to nejaký filmový taký kritik. filmový kritik, no. Predstavuje nejaké dielo, nejaké jeho pokračovanie, hej. Povedzme, ja neviem, teraz Pocahontas 2. To som teraz nemyslel vážne, to bol príklad, hej. Aj keď viem si predstaviť celkom pekných Pocahontasov. Čiže nejaké dielo, ktoré poznáme všetci, ale jeho pokračovanie ako keby, hej. A predstavuje ho tak, že ukazuje ukážky z toho filmu, vrací sa späť, spomaluje zábery, robí si s tým filmom, čo chce. Je to vlastne taká prednáška ako keby o tom filme. Otázka je, aký film by ste radi videli, aké pokračovanie filmu by ste radi videli. Amadeus možno nie je zlé. Amadeus je celkom fajn podľa mňa. Tam by mohol byť, tam bol Král slunca, ak sa nemýlim, že? Potom by tam mohol byť, či to nebol slunce. To asi nebol slunce. Tak poďme k tomu Šrekovi a dál. Nie, som myslel Amadeus, Salieri. Král? Jozef II. Jozef II. Či? Nepáči sa vám táto téma? No, hrajú túto hru len traja, lebo ten štvrtý je vlastne akýby kritikom to, respektíve tým, čo predstavuje to dielo. Čiže... Či mušketýři možno nie je zlé, to je ešte asi lepšie. Či duchové dvojka. A otázka je, kto by mal byť kritikom? Mne by sa celkom asi páčilo. Michal, testuješ si to, či nie? Nemáš kudať. Ani ako nemám, ale... To sa v tom asi ešte ako neorientujú. Dobre, tak Ondro, poprosím teba, keby si zobral tú úlohu toho filmového kritika, dobre? A vlastne ty budeš predstavovať ten film, čiže pozrieme sa na IG Duchové dvojku. A všetko je odteraz ako keby v Ondrových rukách. Čiže on bude presne popisovať scény, ktoré sa odohrávajú, herci sa tomu musia prispôsobiť. Čiže ako náhle povie nejakú situáciu, alebo povie, že sú tam nejaké konkrétne postavy, tak tie postavy sa vlastne v tom momente tam musia objaviť, hej? Ten princíp pochopíte veľmi rýchlo, lebo vždy to vlastne Ondro predtým predznačí, čo sa bude Máš diať. dobré na sebe. Já čekám, to řekne. Aha, řeknu já. Co máme my určit, co s váma? No, to jsme ještě nevymysleli. No nie, to máš Ondro ty vlastne v rukách, jak keby, lebo... Jak keby. No. Lebo ty si vymyslíš, že je prvú scénu, čiže... Keby to boli traja mušketieri, tam je to asi jasné, ale... Že to je IG Duchové dvojka. No. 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 Si pamatoval jenom na Týnku, bába s těma, jak si jmenovala ta bába s těma? Černá kronika. Černá kronika. Černá kronika. Pak ten Slovák se jmenoval jak? Vrtník z Vrtníku, hezky. A Alpu! Brodsko? Lipský. Lipský. Jouza. Dobře. A to bude kto teda? To si ešte určíme. Žumí župán, nevím teda o co je. Možno bude jednoduchšie, keď si rozdeliš tie roly konkrétne, aby si s nimi vedel potom narábať, že nech sa to nemení. Tak asi Leontínku máme. Čiže situácia je následovná. Vy ste teraz sa stanete keby účastníkmi filmovej premiéry, respektíve nejaké predpremiéry, kde vám ukážu len ukážky z toho filmu, hej? A upriamia pozornosť na niektoré fakty. OK, čiže nech sa páči, začína sa hra.